Milujem knihy. Najviac milujem knihy, aj audioknihy. Podľa rodičov som sa naučila čítať na novinách veľmi rýchlo a ako náhle som objavila písmenka, tak som okamžite začala zhrňať všetky knihy, ktoré u nás doma boli. A keďže som z rodiny veľkých čitateľov, tak ich bolo neúrekom. A keď som sa dostala konečne na základnú školu, tak som dostala prístup do knižnice a tam už to išlo jedno za druhým. Začala som čítať asi v 12. Je to pre mňa veľmi súkromné, veľmi krásne, keď človek sa do toho dostane a milujem vlastne tú slobodu, ktorú človek môže mať medzi sebou a knihou. Ja som si zvyčajne vždy bral 5-6 kníh na dovolenku a čítal som. No ale už na tie dovolenky nechodím. Takže môj vzťah k literatúre síce zostal pozitívny, ale akoby nenaplnený, lebo v rámci roka sa k tomu nie a nie dostať. No a z tohto dôvodu je účasť v takýchto projektoch pre mňa veľmi užitočná, lebo vlastne tým pádom pri tej literatúre akoby ostávam. Ja som úplne začínala ako dieťa v rozhlase, takže pre mňa práca so slovom za mikrofónom je vlastne nostalgicko krásna, pretože mám možnosť vlastne ten svet pre poslucháča vykreovať úplne od základov. Aj keď sa tomu venujem a venujem sa tomu roky, je to vždy náročné a ťažké. Možno, že je to nejaká istá forma zodpovednosti, že človek hovorí slova niekoho iného. Zrazu to tak všetko nejakým spôsobom obsiahnuť a zdeliť zrozumiteľne len hlasom, tak to je výzva. Herci, každý jeden je osobnosť. Snažíme sa k tomu pristupovať takým spôsobom, aby aj herec mal svoju tvorivú invenciu, ktorú mu nechávame, aby prúdila. A chceme, aby to bolo aj od toho herca istým spôsobom autorské, lebo je to autorské dielo, ktoré vytvára. Tu v týchto kratších poviedkách, v kratších tvároch sa človek môže vyblázniť. Takže my hlavne používame ľudí, ktorí sa vedia blázniť, chcú sa blázniť a chcú takto sprostredkovať ten príbeh čo najlepšie. Počuť svoju poviedku načítanú je úplne fantastický pocit. Je to niečo neopísateľné. Počuť, ako ožívajú tie postavy. Zrazu to znie, ako keby som to ani nenapísala ja. Ako by to bolo niečo úplne iné. Oveľa dokonalejšie, samozrejme. Človek si to, keď to aj píše, keď to aj číta, tak nejako v tej hlave prebieha ten text. A zrazu ten text dostane takú tú atmosféru a takú tú špecifickú hĺbku, čo sa mi zdá úchvatné. Ja som mal zimomriavky, viackrát som bol dojatý počuť, ako načítava vaše dielo niekto takýmto spôsobom, vdychuje tomu život, dáva tomu úplne iné emócie, alebo často možno dokáže prejaviť tie, ktoré ste tomu chceli dať vy, je niečo špeciálne, tak dúfam, že vás to osloví.